Ale čo ešte tiež treba pri tejto príležitosti povedať je, že existuje niečo, čo sa odborne nazýva gender pay gap, alebo teda ten platový rozdiel medzi ženami a mužmi. A ten v súčasnosti predstavuje na Slovensku asi 18%. Hej? Čiže ženy zarábajú menej ako muži. A teraz, aby to bolo správne pochopené, to neznamená, že na identických pracovných pozíciách ženy majú nižší plat ako muži, ale znamená to, že práve aj ženy sú menej často v tých vyšších, lepšie platených pozíciách. Veľmi často vykonávajú práve tie menej platené pozície. Niekedy v októbri, koncom októbra, ako za ten rok je ten deň, kedy ženy mali 100% plat rovnaký ako muži a potom už ten zvyšok ako keby vlastne išli na prázdno. Takže tedy sa aj bavíme o ženskom a mužskom eure. To ženské euro je nejakých 72%, alebo nejakých povedzme 80%, aby som to teda, lebo ono sa to aj podľa rokov nejako mení, toho mužského eura, hej.